začiatok 80. rokov. Formula 1 práve vstúpila do novej éry. Medzinárodná automobilová federácia povolila používanie preplňovaných motorov. Malé 1,5 litrové agregáty s turbom namiesto 3-litrových atmosférických. Na papieri to znelo ako lákavý experiment, ale v praxi to zmenilo všetko. V roku 1977 sa na štart postavil Renault RS01, prvé turboauto vo Formule 1. Spočiatku to bola pohroma. Motor sa prehrieval, autá často dojazdili v oblaku dymu a súperi ich prezývali žltý čajník. Lenže Francúzi sa nevzdali. Testovali, riskovali a už o 2 roky neskôr prišlo prvé víťazstvo. Renault RS10 Twin Turbo s oficiálnym pretekovým výkonom približne 510 koní vyhral veľkú cenu Francúzska 79. Určite však stojí za zmienku aj súboj o druhé miesto medzi Gillesom Villeneuvom na Ferrari 312 T4 a René Arnoussom taktiež na Renault RS10. Tento súboj je často označovaný za najepickejší súboj v histórii F1. 165 miles an hour as they come down to the right-hander at Villeroy. And it's there that they can pass, and Arnoux going to do it. René Arnoux is challenging for second as they come up to Villeroy, but Villeneuve will not give way. Arnoux got the inside line and the shorter line. And he takes second place as they go into the right-hander and the left at Sablière. And now Renaults indeed are first and second in the French Grand Prix. And the French crowd is going mad, roaring in the background. Well, this is incredible. No a zrazu to bolo úplne jasné. Toto je budúcnosť. A tak do hry vstúpili ďalší. Ferrari, neskôr aj Honda, tá sa vrátila do F1 s cieľom dokázať, že Japonci zvládnu nemožné a samozrejme BMW, ktoré vytvorilo legendu. Motor BMW M12/13, 1,5 litra štvorvalec založený na starom bloku z 60. rokov, ktorý kedysi poháňal bežné sedany. Mechanici hovorili, že najlepšie bloky pochádzali z aut, ktoré najazdili viac než 100 000 kilometrov. Vraj boli dozreté. Keď ich inžinieri z BMW premenili na pretekárske turbomotory, výkon bol neuveriteľný. Mnohé zdroje o výkone motorov z tohto obdobia sa rozchádzajú. Niektorí tvrdia, že v kvalifikačnej špecifikácii dosahovali až 1400 koní, no iné zdroje uvádzajú trocha striedmejší odhad, niečo okolo 1200 koní. Výkon však v samotných pretekoch často dosahoval len niečo cez 700 až 800 koní. Predovšetkým, aby motor vydržal celý závod. Avšak aj tu sa experimentovalo a tlačilo až na podlahu. Tieto autá už neboli len pretekárske. Boli to riadené výbuchy. V kvalifikácii mali motory častokrát životnosť niekedy len jeden jediný výjazd. Palivo bolo špeciálne miešané. Zmes toluénu, benzínu a prísad, ktoré by bežný motor okamžite zničili. Mechanici mali nosiť ochranné masky, aby sa nenadýchali výparov, čo častokrát nerobili, nakoľko sa v tej dobe veľmi nepozeralo na bezpečnosť. A jazdci? Tí opisovali turboefekt ako kopanec do chrbta. Keď sa turbo zaplo, výkon prišiel náhle, brutálne. Zo 400 koní bez turba to razom mohlo byť aj 700 koní v priebehu sekundy. Formula 1 sa zmenila na adrenalínový experiment s ľudskými reflexmi. Na čele tohto šialenstva stál Nelson Piquet s tímom Brabham BMW. V roku 1983 sa stal prvým majstrom sveta v ére turbomotorov. O rok neskôr Ferrari predviedlo svoj vlastný preplňovaný zázrak Ferrari 126 C4, ktorý dosahoval niečo okolo 800 koní v pretekovej konfigurácii. A do toho prišiel tak Porsche, ktorý poháňal McLareny Alena Prosta a Nickyho Laudu. No táto éra nebola len o víťazstvách. Bola aj temná. Motory boli nepredvídateľné. Každý pretek mohol skončiť explóziou. Turbá sa prehrievali, palivo bolo nestabilné a jazdci jazdili doslova na hrane života, ako to už u Formuly 1 bolo takmer zvykom.
V roku 1984 na Zeltwegu explodoval motor Renaultu priamo počas jazdy. V Brands Hatch zas turbo Ferrari vystrieklo olej po celom aute, ktoré okamžite začalo horieť. Našťastie jazdec vyviazol. Ale varovné signály pribúdali. Rok 1986 priniesol zlom. Technológia sa dostala za hranicu, ktorú už nebolo možné bezpečne ovládnuť. Honda RA 166E v kvalifikačnom režime mala oficiálne produkovať okolo 1200 koní. Tento motor bol jedným z najvýkonnejších motorov turboéry Formuly 1. Výkon v pretekom režime bol potom niečo okolo 850 koní. Stále extrémna hodnota, keď vezmeme do úvahy hmotnosť monopostu len 545 kg. Vtedy bola minimálna hmotnosť stanovená FIA na 540 kg bez paliva a vodiča. Nigel Mansell počas testov v Paul Ricard ledva udržal auto na trati. Výkon prišiel tak prudko, že pneumatiky stratili okamžite kontakt s asfaltom. Na tej istej trati, len o pár týždňov neskôr, Elio De Angelis havaroval vo svojom Brabhame BT55 po zlyhaní zadného krídla. Auto vzblklo, maršali reagovali pomaly. Elio sa udusil v plameňoch. Bol jedinou obeťou sezóny, no pre mnohých symbolom, že Formula 1 zašla priďaleko. A potom prišla Austrália. Posledné preteky sezóny, mesto Adelaide. Mansell, Prost a Piquet bojovali o titul. V 63. kole, rýchlosť cez 300 km za hodinu, Mansellovi explodovala pneumatika. Vrazil do bariéry, odleteli iskry a bolo jasné, Formula 1 stratila kontrolu nad vlastnou silou. Po sezóne FIA rozhodla pristúpiť k súboru regulačných opatrení, ktoré mali znížiť riziko a viesť k obmedzeniu výkonu monopostov. A tak nasledovalo zníženie tlaku turbodúchadiel zo 4 barov na 2,5, čo aj tak už bolo bežné v pretekovom režime. Potom prišli ďalšie obmedzenia v podobe povoleného množstva paliva na závod, no a napokon v roku 1989 úplný zákaz turbodúchadiel. Turboéra sa skončila, no to, čo po nej zostalo, je ťažké opísať. Bola to éra, keď jazdci ako Senna, Prost, Mansell, Rosberg či Piquet sedeli v autách, ktoré mali výkon ako raketa a držali ich na asfalte len vlastnou odvahou a jazdeckým umením. Na trati nešlo o aerodynamiku, ale o čistý inštinkt. O schopnosť prežiť niečo, čo bolo rýchlejšie než rozum. Mená tejto doby ostanú navždy vrité v srdciach fanúšikov. A keď dnes počujete tiché pískanie moderných hybridov, len ťažko uveríte, že kedysi tie isté objemy motorov hnali autá s výkonom cez 1200 koní. To bola turboéra Formuly 1.